Svoje remeslo má priam vrité do srdca. Jeho diela môžete nájsť v knihách či na plagátoch. Učí na strednej umeleckej škole v Kežmarku a popri tom sa venuje aj filatelii. Známky však nezbiera, on ich vytvára. V nasledujúcom príspevku vám predstavíme rytca Jozefa Česlu. Samotný rytec, okrem toho, že ovláda rydlo, musí zvládnuť kresbu, či už figurálnu, alebo je to nejaká štúdia z prírody, alebo je to architektúra. Ľudské oko, tým, že ja to robím v 10-násobnom a niekedy aj väčšom meritku pod mikroskopom, vidí tú čiaru možno 0,2 mm. Takže je to svojím spôsobom ilúzia. Hej? Ale vytvorené len z línií, čiar, bodov, šrafovania, križovania, hrubých čiar, tenkých čiar, ale aj tých bielých prázdnych miest. Tým, že sú tam tie linky husté a niekedy tá hustota, musím povedať, je 6 až 8 čiar na milimeter, tak stáva sa, že fyzika je na hranici možností a niektoré linky, aj napriek tomu, že sú také jemné, sa nedostanú na papier. Nesmie byť nič zapnuté, ani mobil, lebo keď sa zľaknem, tak čiara, ktorá sa zdá, že má nejaký centimeter, tak u mňa urobí neskutočný problém. To znamená, že mi zničí celú moju, niekedy aj mesačnú prácu. Oceľ je neúprosná, tu proste chyby človek nesmie spraviť. Mám to šťastie, že realizoval som už, vlastne teraz mám návrh a realizáciu 3. poštovej známky. Okrem týchto prác pre Slovenskú poštu máme v rámci Kežmarku aj veľmi zaujímavú už komornú emisiu rytín na obálky. Týka sa to samozrejme Elera remesiel, kde už od roku 2010 robím jednak pečiatky na festival umeleckých remesiel. Vždy sa to týka samozrejme nejakého remesla a podľa toho vyberáme aj artefakty z Kežmarského múzea, čiže naposledy to boli tkáči, takže väčšinou sú to zvolávacie tabuľky alebo veľmi vzácna hostia, ktorá sa nachádza v liceálnej knižnici. Tá bola rovnako použitá pri emisii, keď boli Zlatníci, to bolo v roku 2013. No, takže pomocou filatelie a filatelistov dávame odkaz jednak čo sa týka remesiel, ktoré sú prezentované, a jednak aj súčasnej filatelie v Kežmarku. Takže je to pre mňa radosť. Dúfam, že tú radosť dávam aj ostatným. No a pevne verím, že budeme pokračovať v ďalších ročníkoch. No, záleží samozrejme od fungovania festivalu, no ale myslím si, že z roka na rok je záujem o remesla. Tú časť, ktorú ty potrebuješ tam mať na tej farbe, môžeme extra ešte vytlačiť. Ja si myslím, že to chce neskutočnú trpezlivosť. Nie je to to, čo poznáme v dnešnej dobe, že rýchlo nafotiť, rýchlo niečo spracovať v počítači, rýchlo všetko vytlačiť. Chce to svoje určité, by som povedal, tempo. Kým je čerstvý vytlačok, sa to dá ináč odtupovať preč tá farba. Ale máš pravdu, že sme navalili veľmi veľa farby. Je spojené, ináč som zistil s tým aj dýchanie, čiže keď človek sa nadýchne, musí zadržať dých a keď ťahá tú linku v tom kove, že musí sa maximálne sústrediť, nesmie, dalo by sa povedať, myslieť na nič iné, len na tú linku.
za každým je to nejaké objavovanie, hľadanie, svojím spôsobom je to aj alchymia, že aká farba, vlhkosť vzduchu na to vplýva, papier samotný, jeho kvalita, hrúbka, tlak, počasie. Čiže veľmi veľa vecí vplýva na výsledok, takže ten mikrosvet, ktorý ja mám v hlave, dostávam na oceľ a potom z tej ocele sa má dostať na papier je zázrak, ako keď sa rodí dieťa, ale ja by som povedal, že je to remeslo, umenie a radosť. No.